Zdravím všetkých fanúšikovia od Slovak Showbiz for Beginners. Budeme zase hrať tu na divadlo Nová scéna 28.11. To je 28. november po slovensky. Hej! Správne. A budeme to hrať o 19.30 večer. Hej! Správne. A bude to... Nezabudte... Hej! Dnutelný, nezabudnutelný. Nezabudnutelný zážitok. Hej! Lebo Martin Madej nám vysvetlí, ako správne sa chovať ako slovenský celebrit. Jak sa? Kurva! A sa učím a učím sa stále a dúfam, že to pôjde. Pôjde. 28. november. Uvidíte, že či to pôjde.